Ahojte, dnes si urobíme takú netradičnú, zaujímavú pizzu. Takže najskôr začneme tak, že si nakreslíme srdiečko, že to je robené s láskou. No a teraz si zoberieme cesto. Recept na cesto budete mať vo videjku. Takže urobíme si, je to také cesto, také úplne lahodné, trošičku taliansko-slovenské. Je tam med, je tam rastca, je tam olivový olej, cesnak, múka, takže je to také cesto fantastické na pizzu. Najlepšie, aké som doteraz mala. Takže pizzu si takto rozgúľame do koliečka. Túto pizzu budem pieť v normálnej rúre na 180 stupňov, takže nebude to ani v tej malej pizzerii, ktorú väčšinou používam. Rozhodla som sa robiť takú pizzu, ktorú si môže urobiť každý z vás v obyčajnej elektrickej rúre. Takže takto si rozvalkáme cesto. Trošičku si ho môžeme povyťahovať z toho stredu. Takto. Trošičku sa s ním pohráme, aby bolo úplne tenké. Môžeme si ho takto povyťahovať. Mne toto cesto do rána stálo v chladničke, takže je také akože oddychnuté, fantastické, rastcové, s cesnakom, osolené. Takže nemusíte sa toho absolútne báť. Kľudne si ho takto rozvalkajte. No, aby sa nám tak akože na ten plech zmestilo. Kľudne si môžete ešte pomučiť, aby sa vám to dobre robilo. A teraz si to preložíme na plech, aby sme to mohli už zrovna zdobiť. Takže cesto máme takto pekne rozložené na plechu. Áno. No, teraz si tam dáme do základu takto bazálku čerstvú, keď nemáte, stačí aj sušená. Môžeme si tam dať pekne bylinky, picové korenie. Takto. No. Je to taký dobrý základ. No. A teraz si tam rozsypeme mozzarellu. Teraz si tam dáme tu také ako keby hodiny. Štvrť, pol, 3/4. Celá. Pol 12. aj čosi, že ešte máte čas, takto, toto je to, že ešte máte čas na všeličo možné, keď bude že vraj za 5:12. Môžete si tam dať takto rajčinky, ozdobiť si to ako keby kvetinkou. A môžeme to dať piecť a potom budeme pokračovať vo výzdobe. Takže na 180 stupňov nejakých 15-20 minutiek a mali by ste mať pizzu upečenú.
Číselka na hodinkách si urobíte tak, že do vrecka si dáte buď natierkové maslo alebo bambino, vystrhnete si dierku, nazdobíte si číselka a keď chcete napísať ešte nejaké venovanie, meno, tak znovu do vrecka taký hustejší kečup a pizzové hodinky máte hotové.